Normálne, hompalajte nohami. Lindaj, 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 daj. Ačka, usmev. Kuk. Kuk, kuk, kuk. Alenka, pekne sa usmievaj. Budeš v telke. Človek 5 rokov zamestnaný nachádza opäť nových priateľov, nové skúsenosti, vie, že ten starší kolega mu pomôže a on možno už môže pomôcť tomu mladšiemu, ktorý je tam rok. Človek zrelý 5 rokov pred dôchodkom, to je už začný človek. Ten už čo to skúsil a vie, že môže sa dňa 29. septembra, teda na Michala, keď sa chodilo sú lichvaci. Gázinky si môžu nakúpiť, ak predajú ponúknuť šakovaký tovar, ako vajíčka, maslo, mák, súkno, sovky, hrnce, skleničky a iný riad. Vajíčko, gázičko a enda kráva, čo je jediná tej ťažké na predaj. A na čo by som sa trebal vzkať nezdravým? Tak aj kúre sa nech si sadne. Aho Prešova, aho Prešova. Nepredávate tu národov vajcia? A čo si sedíte na ušach? Už od rana tu vyblakujem. Čerstvé vajcia, lácne vajcia. Už som celá zakrypnutá. Počuje, dobre. No. A po koľko ich predávate? Po koľko chce, mladý pán, po koľko kto chce? Áno, vy ste ma nerozumela, pani. Ja som sa pýtal na cenu. No i cena. Cena, no, cena je dôležitá. Cena je dobrá. Ako pre vás, mladý pánko, ako sa tak na neho dívam, zlatá retiaska, prsteň mu ide przo trhnúť. Ako pre vás, mladý pánko, 10 korun za jedno vajce. Za to? Chceme alebo jednu? Nie, 10 korun. Ja neviem, viete čo, pani, 10 korun za jedno vajce, no nie, nežerem, dajte. Ale, že by som išiel, kde?
Ale pre mňa za mňa môžete ísť do krize na tržnicu, lebo kde? Poďte aj inde. Ale že nemôžem ísť inde, pani, lebo som zistil, že si jediná na trhu, čo predáva vajcia. Bez vajec domov pri nemôže, žena by ma zabila. No viete čo, pani, nie, že žene, dajte 10. Nech sa páči, mladý pánko. 10 vajec, 20 korun za kus. Pred chvíľou bolo 10, že 20. Už pred chvíľou som nevedela, že budem na túto jarmoku sama s vajcama. No, čo preboha? Však to predávate strašne draho. Ale no. Čo, že ja predávam draho? To je ľudová cena, ľudová cena. To je, áno, to je ľudová no, cena. To je nekresťanská cena, niečo. A čo mňa toto, veď ja sa nevyšle kakadeva. Ale ešte tu mám jedný vajcia. Áno? Tu, áno. To sú aké, počom? To sú, prosím, čo sú to aké? Korunu za kus. Korunu? Áno, to sú vyfúkance na krašenice. No, sú Vianoce, tak? Ešte tu mám jedný. Ešte, áno, a to sú aké? To sú, prosím, pekne zápetky. Zápetky? Áno, zápetky. Nie, ešte, no, a to počom mi dáte? Dve koruny za kus. Dve koruny? Za záprdu. Za jeden záprdu, dve koruny. Áno. No to je dobrý. No, ale nemáme na nový úrad, lebo predávať vajcia. To sú nie vaše kreditky a nemáte registračnú pokladnicu. Áno, moja zma, ľudia sa dívajú, kde je pokladnica, ukážte. Kde? No. Kde? Kde pozlá? Áno. Tu! Že predávate tu na tržnici v dedine 20 a také všelijaké západky a neviem čo. A môžete si tam. Za starostom, nebojte sa. Poď, však ja som jeho svokra. Ty si bola. Aby si prišli po tú svoju úrodu v podobe pamätných listov, ktoré im odovzdám pri príležitosti výročia ich abstinencie. Takže za prvý rok abstinencie volám k sebe Imana Varchovníka. A pozývam si k sebe za 35 rokov abstinencie.
Kde sa strihne? Ďakujem. Takže v prvom rade pozdravím všetkých zúčastnených. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Som naozaj veľmi rada, že som medzi nami. Dnes, keď sme sa na začiatku rozprávali s Drakušom, som si uvedomovala, aká som rada, že máme v našom regióne 5 klubov, ale bohužiaľ prináša to so sebou aj niečo také, že nie vždycky sa mi podarí vašich aktivít sa zúčastniť. O to viacej si vážim, keď tu môžem byť. Naozaj chodím medzi vás rada byť hlbokú vďačnosť za to, že som sa mohla dotknúť života pár z vás. Vidím to aj svojich bývalých teda pacientov. A že v podstate to moje prvé pôsobisko určilo moje smerovanie v živote. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za každé stretnutie s vami, s človekom, s každým jedným človekom, lebo to sa ráta. To sa ráta. Nechcem dlho rečniť, lebo ja keď sa rozrečním, potom už som nezastaviteľná. Prajem vám všetkým krásnu zábavu, veľa veselosti, veľa radosti a veľa takej odhodlanosti každý deň byť, žiť a užívať si Boží. Dobrý večer. Sme veľmi radi, že sme boli pozvaní klubom Krása. Dovolte, aby som vám odovzdala pozdravy od všetkých členov, čakajúcich členov, rodinných príslušníkov, proste všetkých zo spolku abstinentov Prievidza a prajem vám príjemný večer. Vás opäť pánom Rubiniem, Kaniánke a mojim priateľom z Krásy prajem ich sviatku, ich sviatku abstinencie, všetko dobré. Veľa zdravia, veľa šťastia a pokojnú, ničím nerušenú abstinenciu. Dovolte aj mne poblahoželať klubu Krása k ich krásnemu 5. výročiu. 5 rokov sú na abstinenskom hnutí. Za tých 5 rokov dokázali sa etablovať medzi veľmi úspešné kluby svojimi aktivitami. Majú môj a nielen môj obdiv, nech sa im darí a vám ostatným želám peknú zábavu a pekný večer. Dovolím si vysloviť veľký obdiv, lebo tedy som povedal, že z toho nášho spolku vyrástli také nové konáriky, konáre novej abstinenskej rastliny, ktoré sa krásne rozvinuli za tých 5 rokov do takej krásy, ako samotná Krása. Tak ja vám prajem mene svojom mene členov spolku toľko krásnych úspechov, akých ste zožali za týchto 5 Thank you.